celkový počet ľudí, ktorí kedy žili, číslo je približne 100 miliárd. Teraz sa pýtajte, koľko celkovo možných ľudí sa môže narodiť. Stačí sa pozrieť na genóm a preusporiadať ho. Robí vysokých ľudí, malých ľudí, ľudí s tmavou pokožkou, ľudí so svetlou pokožkou, všetkých medzi tým. S ľudským genomom môžete vytvoriť všetky druhy ľudí. Koľko ľudí je možných celkovo? Toto číslo je astronomicky veľké. Je to veľké 10 na 30, čo je miliarda, bilión. Je to pravdepodobne ešte väčšie, čo znamená, v praktickom zmysle nikto, kto sa kedy narodí, bude ti v každom ohľade identický predovšetkým, ale to nie je najdôležitejšia vec. Je to tak. My sme tí šťastní, čo povedal Richard Dawkins poeticky, ako viem tu citovať. My sme tí šťastní, my sme tí, ktorí môžu zomrieť. Pretože smrť prichádza len s životom. Väčšina ľudí, ktorí kedy mohli existovať, sa nikdy ani nenarodí. Tak. Nezáleží na tom, aký máš v živote údel. Ak máte chorobu, alebo máte rakovinu, ste postihnutí, čokoľvek to je, na konci dňa si nažive nie sú mŕtvi ani sa nikdy nenarodili, takže využite každú príležitosť, aby ste si povonali kvety na pitie. Západe slnka a východe slnka a majestátna obloha nad vami, ktorá vás objíma počas nočných hodín a oslavuje život, hrali v lotérii. Väčšina ľudí sa nikdy ani nedozvie, že bola lotéria. Ak to nie je motivácia žiť život naplno a nebáť sa smrti, pretože by som radšej zomrel, ako by som sa nikdy nenarodil. Neviem, čo to je. Celkový počet ľudí, ktorí kedy žili, číslo je približne 100 miliárd. Teraz sa pýtajte, koľko celkovo možných ľudí sa môže narodiť. Stačí sa pozrieť na genóm a preusporiadať ho. Robí vysokých ľudí, malých ľudí, ľudí s tmavou pokožkou, ľudí so svetlou pokožkou, všetkých medzi tým. S ľudským genomom môžete vytvoriť všetky druhy ľudí. Koľko ľudí je možných celkovo? Toto číslo je astronomicky veľké. Je to veľké 10 na 30, čo je miliarda, bilión. Je to pravdepodobne ešte väčšie, čo znamená, v praktickom zmysle nikto, kto sa kedy narodí, bude ti v každom ohľade identický predovšetkým, ale to nie je najdôležitejšia vec. Je to tak. My sme tí šťastní, čo povedal Richard Dawkins poeticky, ako viem tu citovať. My sme tí šťastní, my sme tí, ktorí môžu zomrieť. Pretože smrť prichádza len s životom. Väčšina ľudí, ktorí kedy mohli existovať, sa nikdy ani nenarodí. Tak. Nezáleží na tom, aký máš v živote údel. Ak máte chorobu, alebo máte rakovinu, ste postihnutí, čokoľvek to je, na konci dňa si nažive nie sú mŕtvi ani sa nikdy nenarodili, takže využite každú príležitosť, aby ste si povonali kvety
napitie západy slnka a východy slnka a majestátna obloha nad vami, ktorá vás objíma počas nočných hodín a oslavuje život, pretože ste vyhrali v lotérii. Väčšina ľudí sa nikdy ani nedozvie, že bola lotéria. Ak to nie je motivácia žiť život naplno a nebáť sa smrti, pretože by som radšej zomrel, ako by som sa nikdy nenarodil. Neviem, čo to je.